Otvorili sme si svoju mailovú poštu, kde sme našli odkaz z WordPressu, na ktorý keď si klikneme, tak sa nám otvorí vlastne už prvá stránka nášho blogu, tak ako nám je ponúka WordPress. Samozrejme, že s touto formou nebudeme spokojní, ale postupne si ukážeme, ako ju môžeme prerobiť a prispôsobiť vlastne podľa vlastného vkusu. Prejdeme si touto prvou stránkou, aby sme vedeli, čo nás čaká. Výzor stránky, hovorí sa tomu, že to je téma. Každá téma vlastne ponúka trošičku iné prostredie, trošku inú šablónu, ale podstatné je, že sa môžeme presvedčiť o tom, že WordPress naozaj nám zachoval všetko, čo sme mali v blogu, videá, články, máme tu zachované odkazy. Tie odkazy fungujú tak, že nás odkážu vlastne do SkyDriveu. Takto isto budú fungovať vlastne aj vo WordPresse, ako fungovali v Windows Live. Takže pôjdeme späť. Čo všetko nám téma ponúkne na prvé otvorenie? Samozrejme prvý článok, ktorý budeme môcť vymazať a prepísať. Názov, ktorý je pôvodný, takisto ho budeme môcť zmeniť. Sem si budeme môcť napísať nejakú vetu, ktorá bude vystihovať našu stránku alebo bude nejakým spôsobom definovať. Bočný panel ponúka vlastne články, archívy, kategórie, administráciu. Samozrejme, že všetko toto je možné zmeniť a takisto je možné nájsť si tému, ktorá sa nám bude viacej páčiť, ktorá bude mať možno iné rozloženie, nebude mať 2 stĺpčeky, bude mať 3 stĺpčeky. Pri výbere témy bude treba uvažovať, či náš blog bude slúžiť viac menej na zaznamenávanie len nejakých strohých údajov alebo článkov, bez toho, aby sme používali nejaké fotografie. I keď pri všetkých je možné obohatiť článok fotografiami, obohatiť článok videami a takisto je možné urobiť si na bočných stranách rôzne ďalšie odkazy, stránky, témy, kategórie a tak ďalej. Všetko toto je možné zmeniť. Náš stav je momentálne taký, že nám tu chýba taká sivá lišta, ktorou je možné editovať a vstúpať teda do editácie. Pretože nie sme prihlásení, takže prvé, čo musíme urobiť, je prihlásiť. Samozrejme, že sme nezabudli naše užívateľské meno, že sme nezabudli naše heslo. Máme si zapamätať, aby sme to nemuseli za každý deň klikávať. Prihlásime sa. Pokiaľ máme svoj vlastný počítač, tak takisto je dobré teda nechať ho zapamätať si to. Sme všetko v poriadku zahlásili. Pokiaľ sme nič nespackali, tak sme sa dostali v podstate do pozadia nášho blogu na tzv. Nástenku. Podstatné je, čo vlastne táto zadná strana alebo táto nástenka pre nás ponúka. Ja budem hovoriť len to, čo som si už overila a čo je pre mňa známe. Je možno najzaujímavejšia štatistika, ktorá sa nám v podstate aj zobrazuje tu a hovorí o tom, že aká je návštevnosť našej stránky, prípadne odkazy odkiaľ. Dáva nám vlastne prehľad o tom, koľko článkov máme v tomto blogu už uverejnených, sú tu komentáre, ktoré boli na náš blog písané, sú tu odkazy a takisto samozrejme WordPress ponúka taký prehľad z tvorby jeho blogerov, na ktoré sa môžete v pohodičke odkliknúť, ak vás tam niečo zaujme. Rozšíreniam sa veľmi venovať nebudem, pretože tie sú platené, no ale čo bude dôležité pre nás, myslím si, že najdôležitejšie sú články, multimédia, odkazy, stránky, hľad, nástroje a nastavenia. Všimnite si, že keď sa postavíte myškou na ktorékoľvek z týchto tlačidielok, tento panel rozvinie, ponúka nám vlastne ďalšie možnosti na editáciu. Začneme nastaveniami. Názov stránky, ak ho chcete zmeniť, tak máte možnosť. Ak sa momentálne nerozhodnete, kedykoľvek sa k tomu môžete vrátiť. Kontrolujeme si mailovú adresu a majte na pamäti, že keď ju náhodou zabudnete, tak tu je uložená. Časovú zónu sme si už predtým nastavili. Teraz si skontrolujeme, či sa nám páči formát dátumu. Samozrejme, že si ho môžeme prepaliť na iný formát času. Začiatok týždňa u nás je pondelok, jazyk slovenčina. Ak náhodou niekomu sa iný jazyk objavil ako slovenčina, tak samozrejme kliknutím na čipočku si vyberie ten jazyk, ktorý je pre neho najvhodnejší. Nezabudneme za každým uložiť zmeny. To, že zmeny boli uložené, nám vždy hlási v tomto žltom riadočku momentálne nastavenie, že boli uložené. Z nastavení zatiaľ možno nejaké zdieľanie, či by bolo pre nás momentálne zaujímavé v tom prvom kroku. Facebook, no a samozrejme Messenger. Pozrieme sa na nástroje.
Z nástrojov je možno zaujímavá možnosť zmazať stránku, pokiaľ nám nepáči. A teraz dôležité, hádam najdôležitejšie, že témy, widgety, menu, pozadie. Ďalej dôležité bude vedieť nastaviť si stránky, nastaviť si odkazy, vedieť sa orientovať v multimédiách a vedieť pridávať samozrejme a editovať články. Takže toto nám vlastne ponúka naša nástenka. Boli sme z menu, čiže dáme uložiť. Ďalšia kapitola bude o tom, ako si nastaviť vlastne tému, pretože tá nás vlastne bude reprezentovať, nám umožní robiť zmeny v našom blogu a tá téma vlastne ponúkne možnosti zmien, či už pridávaním, odoberaním, widget, menu, pozadia, záhlavia stránky. Takže toto ale v ďalšej kapitole.